OK, čaute, moje meno je Jakub Kráľovanský a vás zdravím pri ďalšom videu Krypto týždeň v kocke. Keďže máme zajtra sviatok a potom víkend, tak video teda vyjde už teraz, no a čakajú vás tri zaujímavé veci. Najskôr si pozrieme technickú analýzu Bitcoinu, nejakých altcoinov, potom si dáme jednu trochu negatívnu informáciu, jednu celkom pozitívnu, no a nakoniec sa prenesieme ku nám do skupiny a chcel by som ukázať nejaké výsledky posledných dní, ktoré nie sú úplne dobré, ale chcem ich teda ukázať, takže poďme na to. OK, ja si prepnem monitor, no a znova použijeme portál coinpaprika.com. Zaujímavá nás kolónka, čo sa vlastne stalo za posledných 7 dní. No a vidíme, že Bitcoin si stále ide svoju show, plus 5%, zvyšok jemne v mínuse. Máme tu aj niektorých strelcov, je tu napríklad HEX, plus 42, ale to je kapitola sama o sebe, Digibyte plus 58, Hyperion 86%, ja sa priznám, že počujem o tej kryptomene prvýkrát, ale prevažne teda môžeme povedať, že tie trhy trochu stagnujú s tým, že Bitcoin siaha na nové maximá. No a keď sa pozrieme na graf, tak tu na to potvrdzuje, pretože stále držíme túto hlavnú trendovú líniu, stále držíme túto čiarkovanú trendovú líniu, prerazili sme triangel smerom hore, čiže to high, to alternatívny scenár je vlastne stále aktívny, že pôjdeme na nové high. Ja osobne, moja rada na najbližšie dni, a dal som ju aj do skupiny, nejdem obchodovať ani nejdem mať žiadne pozície, pretože trochu sa bojím toho halvingu, stať sa môže naozaj všetko, o tom možno poviem ešte ďalej. Ale mne sa nepáčia tieto objemy na 4-hodinovkách, nepáči sa mi ani to, čo sa vlastne deje na 30-minútovkách, pretože to by sa diať nemalo. A deje sa vlastne to, že my sme prerazili, okamžite stiahnuté dole, išli sme hore, okamžite stiahnuté dole, hore a vlastne do strany. Že toto, by som povedal, nie sú také tradičné pohyby, ktoré by sme chceli vidieť pri prieraze trianglu. Chceli by sme vidieť niečo iné a proste nepáči sa mi to a rovnako aj tieto objemy sú podľa mňa celkom slabé. Nehovoriac o tom, že vlastne už budúci týždeň, nejakého 11. 12., neviem teraz presný dátum, je halving. Takže naozaj stať sa môže hocičo. Ja na nejakých jednohodinovkách a štvorhodinovkách som bullish, že by sme naozaj či už knotom mohli spraviť niečo takéto, že pôjdeme do strany, potom nejaká pumpa, okamžite stiahnutie a už ideme dole. A čo sa týka altcoinov, tam už to také pozitívne není. Najviac je stále bullish ADA, ktorá si myslím, že by ešte mohla, ale čaká sa na Bitcoin, ale také Monero už bullish není, pretože vypadlo z kanálu, dvakrát potvrdilo BK a takisto vypadol z kanálu aj EOS. Ďalšie coiny, ako sa mi zdá BNB a hej, BNB, JOTA a ešte niektoré ďalšie už majú obrovské problémy a sú dosť na hrane, čiže tie altcoiny podľa mňa nevyzerajú dobre. Bitcoin ešte ako tak, ale taktiež by som si naozaj dával pozor. No a keď by som to nejako zhrnul, tak ja hodinovky, štvorhodinovky som v podstate bullish, že by sme stále mohli dosiahnuť tento target. Potom si myslím, že najbližšie týždne by mohla konečne prísť nejaká celá korekcia tohto celého rastu, celého cyklu, či možno jún, júl, august, neviem. A celkovo som samozrejme bullish, hej, na najbližšie 2, 3, 4, 5 rokov a tak ďalej som bullish. Pozeral som aj čo nám povie Fear and Greed Index, na ten nám v podstate nepovie nič, lebo sme úplne v neutrále. Hej, je to od 0 do 100, my sme na 50, čiže nemáme to ani extrémny strach, ani chamtivosť, ani extrémnu chamtivosť, že to nám vôbec nepomôže. Ale možno nám pomôže toto, pretože 65% toho hash rate bitcoinového je v Číne. A toto je podľa mňa bearish informácia a není to dobrá informácia, pretože veľa ľudí sa odvoláva vždycky po nejakom prudšom pohybe. Dám si jednodenný graf. Napríklad v tejto fáze, že Bitcoin nemôže ísť na 3000, lebo ťažiari nebudú ziskoví. Tu sme sa odvolávali, že už nikdy nepôjdeme pod 10, lebo niečo. Teraz sa väčšina ľudí odvoláva na to, že proste po tom halvingu nemôžeme ísť na 6000 ani 5000, lebo ťažiari. Lenže 65% toho výkonu je v Číne a sami dobre vieme, ako na tom tá Čína je. Za prvé, extrémne lacné komponenty, za druhé, extrémne lacná elektrina. Ja som potom v článku pozeral, není to môj vymysel, bol to prieskum Univerzity Cambridge. No a ja som pozeral potom, že kto je druhý, tretí a koľko je tam percent a ten
tá priepas je enormná, je obrovská, pretože druhá je Amerika, čiže Spojené štáty americké, ktoré majú 7,24%. Hej, porovnajte si to, prvá je Čína 65% výkonu, druhá je USA 7,24%, potom je 6,9% Rusko, Kazachstan je štvrtý, Malajzia, Irán a zvyšok sveta má nejakých 6%, čiže to je podľa mňa obrovská priepas a toto je podľa mňa dôvod, prečo ten Bitcoin kľudne môže ísť dole v tom lete, hej, tie letné mesiace, júl, august, september, kľudne môže ísť dole, pretože títo ťažiari v Číne to zvládnu. To, či to zvládnu ťažiari u nás niekde v Česku, na Slovensku a tak ďalej, to je samozrejme otázne. Môže sa stať, že tí ťažiari budú vypínať, ale proste 65% je v Číne a tí si myslím, že v drvivej väčšine budú v pohode, aj keď tá cena pôjde dole. Čiže robiť analýzu, že po halvingu už nemôžeme ísť na 6, na 5, lebo ťažiari si myslím, že tento prieskum vyvracia. Poďme však ale na pozitívnejšiu nôtu a to je UFC získalo partnerstvo s Chili's, alebo by som mohol skôr povedať, že Chili's získalo partnerstvo s UFC. Kto by nevedel, čo je to UFC, tak je to vlastne, sú to zmiešané bojové umenia. Na Československu je populárny OKTAGON, čiže UFC je vlastne tá Liga majstrov zmiešaných bojových umení. Ja som ináč celkom fanúšikom, takže ma teší. A priznám sa, že predtým, ako som narazil na tento článok, som o Chili's absolútne nevedel, tak som si to pozrel, že čo to vlastne je. No a na CoinMarketCap je to coin, ktorý je na 92. mieste, no a vidíme, že on už posledné týždne dozrástol. A ešte napríklad pred troma dňami stál 0,007 a teraz už stojí 0,010, čiže to je minimálne nejaký 30% rast. Ináč som o tomto coine nepočul, no a partnerstvo spočíva v tom, že držitelia, alebo respektíve Chili sponúkne to, že každý, kto bude mať token, si vie nejako možno lacnejšie kúpiť lístky, vie si nejako v predpredaje kúpiť lístky, vie si vo VIP zóne kúpiť lístky a podobne. Čiže myslím si, že skvelá spolupráca pre tento coin. No a prekvapila ma ešte jedna informácia, ktorá je úplne na záver a tá je tá, že ja ako veľký športový fanúšik som naozaj nezachytil túto mincu, čo je dosť divné, pretože oni mali vraj na začiatku roka, hej, skorej v tomto roku, spoluprácu aj s Lionelom Messim, FC Barcelona, Cristianom Ronaldom a Juventusom, čiže obrovské partnerstva. Možno sa na tento coin zameriam, že čo to je vlastne zač a nejakú analýzu uvidíme. No a nakoniec tohto videa by som ešte povedal, že breaking news, US National Debt je na novej magickej hranici, čiže to je samozrejme podpora pre Bitcoin. No a na konci by som rád uviedol, čo sa nám stalo v skupine, pretože nechcem zdieľať len to pozitívne, len to ružové, ale chcem povedať aj o tom, čo nevyšlo. A trading je niekedy aj o tom, že to nevyjde. My sme mali teraz mince so zápalnou šnúrou, toto je konkrétne príklad jojo. Neviem ani ako sa to vyslovuje, či jojo, budeme to volať jojo, ktorý skončil na stoblose. Dominancia bitcoinová tvorila rising wedge, jojo tvorilo falling wedge, sme išli do toho, chytilo to bohužiaľ stoblos, bola tu divergencia, falling wedge, takže sme to skúsili, nevyšlo to. V ten istý deň sme skúsili aj FED, alebo fetch, tú mincu, no a tu nás sme boli ako na hojdačke, je to naozaj krásny príklad toho tradingu, čo všetko sa vám môže stať, pretože najskôr sme v tomto bode úplne presne na jeden satoshi vstúpili do obchodu. Vtedy si môžete povedať, to je neskutočné šťastie, brutalita, krásne, chytili sme absolútne dno, ktoré sa chytiť dalo a ten coin išiel hore. Potom si však šťastie na od nás odsadla, pretože tento coin prišiel na 228 satoshi, my sme mali predaj na 229 satoshi, čiže o 1 satoshi nám nechytilo predaj. No a potom trh začal padať, v tomto momente som povedal, že pre istotu posuňme stopku na nulu, aby sme jednoducho neskončili v strate, no a neskôr nám chytilo stopku, čiže taktiež obchod neúspešný, aj keď vlastne ten obchod urobil presne to, čo som čakal. Mali sme tu falling wedge, takisto boli divergencie, prišiel ten pohyb, ktorý som čakal, bohužiaľ o jedno satoshi nám to nechytilo, zdalo sa mi, že ten pohyb bol ešte aj v noci, čiže ručne som to nejako nevedel zmeniť. Takže na úvod veľké šťastie, potom veľká smola a koniec koncov ukončené na nule. A celé to zaklincoval
Zerocoin, čiže ZRX, ktorý som sledoval. Nakoniec som sa rozhodol pre vyššie spomínané mince YoYo a Fetch. No a ZeroX dneska išiel plus 20%. Tu na nebol nejaký zvláštny setup, ale boli tu divergencie, ktoré tu na RSI nevidno. Divergencie boli aj na MACD a páčil sa mi tu tento silný support, bolo tu dobré risk reward ratio. Ja som si nakoniec volil iné coiny, tie coiny proste nedopadli dobre, tento coin vypumpoval, čiže suma sumárum sme ostali v strate. Ale myslím si, že aj to je proste súčasť toho tradingu. Mali sme setupy, nevyšlo to. Fetch asi zamrzel najviac, pretože tam sme všetko v podstate urobili dobre. Dokonale sme vstúpili. Prišiel ten pohyb, ktorý prizmal. Nechytili sme target, nakoniec sme skončili na nule. Čiže chcem tým povedať, že aj o tom je ten trading. Proste to, že urobíte nejakú analýzu alebo niečo, neznamená, že to vyjde. Sme len ľudia, ten trh nevždy úplne rešpektuje všetko, takisto sme to videli na tomto prvom príklade, kde boli divergencie, bol falling wedge, dominancia vyzerala dobre, proste aj tak z falling wedge sme proste išli takto dole, čiže to sa stane, je to súčasť hry, je to súčasť toho tradingu. Moje odporúčanie na najbližšie dni, dávajte si pozor, ak už budete obchodovať, dajte stop lossy, najlepšie podľa mňa je teraz asi nejako nešpekulovať, neobchodovať. No a budúci týždeň tu máme halving, takže sa máme na čo tešiť. Ja vám prajem ešte pekný zvyšok dňa, pekný víkend, no a vidíme sa budúci týždeň. Čaute.